Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby sme ako podpredsedovia strany Smer, sociálna demokracia zareagovali na opätovné nespustenie a zarezanie schôdze na odvolávanie ministra vnútra Mikulca zo strany koaličných poslancov. Považujeme to naozaj za blamáž a za pošliapávanie ústavného poriadku na Slovensku a obrovský precedens do budúcnosti. Verte či nie, jedného dňa sa táto vláda pominie a či to bude o pol roka alebo o 3 roky, príde nová vláda. A tá nová vláda bude môcť používať všetky tie isté nástroje a páky, ako používajú Matovičovci, a takýmto spôsobom sabotovať mimoriadne schôdze. A potom sa nikto z vás nebude môcť sťažovať. Pretože povedzme si úprimne, pokiaľ 3 mesiace oddialujú schôdzu, ktorá musí byť schôdzu na odvolávanie ministra vnútra, tak to znamená, že ten problém sa snažia jednoducho vyhniť. Ak takýmto spôsobom budeme pokračovať do budúcnosti, tak vždy, keď bude nejaká vážna téma, keď minister spácha nejaký zločin alebo škandál a potom budeme čakať niekoľko mesiacov, kým tú schôdzu zvoláme, tak de facto odsúvame tú diskusiu, kým to už nebude aktuálne, a to je vážne demokratické zlyhanie. Preto odporúčame zamyslieť sa nad budúcnosťou, či takéto precedensy chceme tolerovať. Ústava hovorí jasne, schôdza byť musí, a pokiaľ ju účelovo koaličná väčšina mangluje a zarezáva a oddialuje, tak je to porušenie demokratických princípov a vôbec možnosti verejnosti kritizovať túto vládu. Takže veľmi silne namietame, budeme sa samozrejme snažiť ďalej, ale tie argumenty, naozaj detinské argumenty vládnej koalície, však oni tú schôdzu vypísali na riadny septembrový termín, sú smiešne, pretože tá téma je aktuálna teraz, je aktuálna už niekoľko mesiacov a Mikulec jednoducho musí ísť čím skôr preč zo svojej pozície. Opakujeme naše argumenty. Je to človek, ktorý je napojený na mafiánov. Je to človek, ktorý dal pokyn na prerušenie záťahu polície voči mafiánom a udavačom a vďaka tomu utiekli. Tento človek dal pokyn voči policajnému prezidentovi, ktorý už momentálne odstúpil zo svojej funkcie, ale on sa ďalej drží svojej stoličky. To je úplne šialené. Teraz si vybral nového policajného prezidenta, ktorý tam včera na tlačovej konferencii zasalutoval ako taký ratlík a povedal, že on bude naplňať do bodky očakávania Mikulca a Spíšiaka, jeho poradcu. To kde sme pre Boha, že polícia už nie je ani trošku nezávislá? Že tu bude plniť pokyny Mikulca a celej tejto Matovičovej mafie? Sme presvedčení, že takýmto spôsobom sa jednoducho ministerstvo vnútra správať nemôže. A keď sme počuli aj vyjadrenia ex-šéfa SIS, ktorý jasne potvrdil, pán Vladimír Pčolinský, že tu prebieha nie vojna policajtov, ale totálna vojna policajtov. Že sú policajti v absolútnom rozvrate. Že v bezpečnostných zložkách je chaos a bezvládie. V takejto situácii na Slovensko prichádza pápež František. Kto mu garantuje bezpečnosť? Kto mu garantuje, že sa mu nič nestane, pokiaľ je tu takáto totálna vojna v polícii, prosím vás pekne? Mikulec musí ísť preč. Musí ísť preč hneď. A my sme presvedčení, že vládna koalícia sa bojí opozície, bojí sa argumentov a predovšetkým sa bojí ľudí. Ďakujem pekne. Ja by som možno dodal to, čo povedal kolega. Ja som bol v šoku. Ja som si včera vypočul celý rozhovor pána Pčolinského a bol to vyše hodinový rozhovor a to bola jedna vec za druhou. Keď si to dáte celé dokopy, už len za toto by táto vláda mala absolútne okamžite odísť a nechať Slovensko na pokoji. Keď počúvame o tom, ako je tu vojna medzi dvoma skupinami v NAKA, dvoma skupinami v inšpekcii, ako sa manipulujú všetky trestné konania a o tom, čo hovoril pán Pčolinský, že dokonca ja som to teda pochopil, že tu bol veľký dopyt po tom, aby sa vymenil generálny a špeciálny prokurátor, tak už nie je pochyb o tom, že tá manipulácia pokračuje. A dokonca povedal, že do jeho zatknutia, že tí ľudia, ktorí sú dnes zatýkaní, to sa týka tých troch mafiánov, Zeman, to sa týka Tigra, to sa týka Čabu do motora, že predtým tu boli veci, že toto je len malá čerešnička z toho, čo sa tu dialo do toho dátumu marcového. Čiže toto je veľmi nebezpečné a vidíme, že koalícia na silu chráni ministra Mikulca, aby zotrval vo svojej funkcii a oddaluje to jeho odvolávanie. Je to hovorí o tom ústava, že minister musí byť umožnené odvolávať ministra v Národnej rade.
Toto je najvyšší orgán Slovenskej republiky a táto vláda šliape nielen po právach ľudí, ale aj po ústave. Ďakujem pekne. Dámy a páni, už tretíkrát sme sa snažili odvolať ministra Mikulca na mimoriadnej schôdzi. A paradoxne na tom je to, že po tretíkrát po dva dni vždy rokovala Národná rada a poslanci za Olano skoro v plnom počte sedeli v Národnej rade a neprezentovali sa. Popierajú Ústavu Slovenskej republiky a možnosť odvolať ministra Mikulca. Je to nonsens, čo sa deje. Keď som mal možnosť včera vidieť tlačovú konferenciu ministra Mikulca a predsedu poslaneckého klubu Šipoša, ktorí len kričali, nadávali a útočili. My by sme chceli pána Mikulca vyzvať, nech sa radšej postaví na tlačovú konferenciu a nech vysvetlí veci, ako dával biznis svojmu bratovi, svojmu otcovi, ako zobral úplatky, ktoré hovoria o ňom ľudia. A toto očakávame od ministra Mikulca a ja pevne verím, že v septembri sa nám ho podarí odvolať. Ďakujem pekne. Nech sa páči, máte nejaké otázky? Vy poskytnete podpisy strane Hlas? Samozrejme, dali sme podpisy na odvolanie pani ministerky Kolíkovej, ktorá nemá absolútne žiaden mandát. Všetci dobre vieme, že po rozbití strany Za ľudí, pokiaľ ďalej platí tá ich koaličná zmluva, tak na tento post má nárok strana Za ľudí. V tomto prípade ide od Sulíka o jednu gigantickú lúpež, kde sa snaží prisvojiť si ministerstvo, ktorému nepatrí. A čo sa týka pani Kolíkovej, bola usvedčená z podvodov. Je to pani, ktorá sa veľmi cynickým spôsobom vyjadrila aj k hrdinovi Milanovi Lučanskému. Tá pani nemá ani štipku inteligencie, sociálnej inteligencie. Ja som presvedčený, že takýto človek na poste ministra financí nemá čo hľadať. Ale nie je to len o pani Kolíkovej, je to aj o ďalších témach, ktoré sú celospoločensky dôležité, kde my, strana Smer sociálna demokracia, budeme zvolávať mimoriadne schôdze jednu po druhej. Však tu sa na Slovensku rozvracajú verejné financie. Tu idú rekordným spôsobom rásť ceny energií. Tu sa ničia práva dôchodcov, ničia práva pracujúcich ľudí. My budeme tak silne tlačiť na túto vládu, že toto bude najhorúcejšia jeseň v dejinách Slovenska. Ďakujem vám pekne. Ďakujem pekne. Máte sa.